Uh, vízia Startup Awards je uh, rozpodnikať Slovensko. A podnikavosť nie je len o podnikaní, to je veľmi dôležité povedať, je to o pretavovaní nápadov v činy. Tí naši startupisti sú dobrí, lebo sú schopní to urobiť napriek všetkému, čo sa tu deje, napriek tomu, že tá podpora štátu systematicky chýba za teda posledné roky, ale tí naši foundry sú šikovní a teraz už akoby máme aj tie úžasné vzory, ktoré nám to dlho chýbali. Pekný deň, milé posluchačky a milí posluchači. Vítam vás pri 125. epizóde podcastu Na rovinu o podnikaní. Vedeli ste, že podľa portálu TraceXN od januára do júna roku 2024 na Slovensku v 7 kolách vyzbieralo a investovalo do startupov takmer 43 miliónov dolárov. V rovnakom období predchádzajúceho roka, to je rok 2023, to bolo takmer 53 miliónov. To predstavuje nejaký pokles cca 19 a to nie je úplne ideálny trend, ale práve preto sedia predo mnou moji dnešní hostia, ktorí sú v startupovom svete viac ako doma a opäť po rokoch sa rozhodli oživiť jedno z najprestížnejších podujatí na scéne startupov, a to Startup Awards Slovensko. Prinašajú možnosť mladým podnikateľom a začínajúcim firmám získať investície pre svoje podnikanie. Takže ja už dneska medzi nami vítam Evu Šimekovú. Eva, Vitaj? Ahoj. A takisto aj Petra Kolesára. Vítaj, Peťo. Ahoj, ďakujem za pozvanie. Ja len poviem, že moje meno je Erg Lakomi a ďakujeme, že nás sledujete, počúvate a taktiež nás teší, že aj my môžeme mediálne podporiť toto významné podujatie a taktiež ďakujeme spoločnosti Prosaj Slovensko, ktorá tento projekt vytvorila a prostredníctvom ktorého vám prinášame aj tento rozhovor. Tak poďme rovno na to. Verím, že sa máte fajn a prinášate nám samé dobré správy, aj keď tento trend, ako sme v úvode povedali, nie je úplne že pozitívny, ako to vy vnímate, tento rok je vo firmách a celkových investíciách menej peňazí. Tak so štatistikami rizikového kapitálu je to tak, že, že tie dáta sú ovplyvnené väčšinou niekoľkými veľkými kolami. Čiže je to niekedy aj zhoda okolností, že nejaká firma narizuje veľké kolo, ktoré môže byť aj v desiatkach alebo v iných krajinách stovkách miliónov. a potom tá štatistika je veľmi vyskočiť ale veľmi ťažko sa potom z toho, ako keby, robí nejaký trend. Každopádne, čo sa na Slovensku deje vlastne teraz, v týchto mesiacoch a rokoch, že čaká nás určite pokles investovaného kapitálu zo slovenských fondov, pretože najväčšie fondy sa teraz uzatvárajú, majú zainvestované všetky, všetky prostriedky a čakajú na ďalšie ďalšie výzvy uh, z fondu fondov slovenského, zo Slovak Investment Holding, kým začnú, uh, kým začnú nové kolo investícií. Čiže áno, môžeme očakávať pokles tých investícií zo slovenských uh, venture capitalových fondov do startupov v najbližšom, povedzme, roku. Uh -huh. A um, keď si to ja takto laicky alebo uh, úplne že prakticky uh, premením do toho, že... E, ako, ako podnikateľ, že tým pádom akoby bude menej príležitosti na to získať nejakú investíciu, alebo ako to vy vnímate? Je to možné, alebo potom väčší tlak na to realizovať peniaze v zahraničí. Mm -hmm. e, vznikajú aj samozrejme nejaké um, rodinné VC fondy, respektíve VC fondy, ktoré založili, nie sú primárne založené na, na verejnom, verejnom kapitále, ale na súkromnom, čiže tých pr príležitostí pre uh, výborné týmy bude stále dosť. A zároveň vzrastá tlak možno, že v najbližších mesiacoch rejzovať peniaze v zahraničí, ale to všetko môže byť úplne iné ako 12 mesiacov, kedy uh, tri, možno viac nových fondov uh, vznikne aj teraz s príspením verejného kapitálu a ten príbeh môže byť úplne iný, ako je povedzme uh, v septembri 2024. Mm -hmm. OK, k tomuto celkom prostrediu a nejakej budúcnosti, uh, venture capital, sa ešte dostaneme, ale dneska sme tu preto, aby sme sa pobavili o jednom krásnom evente, ktorého vyvrcholením bude Gala Večer Startup Awards. Povedzte možno, že čo je to vlastne tento event, za čo a prečo vy ste sa rozhodli to akoby znovu obnoviť celý tento, celý tento príbeh. Uh, tak Startup ako si uh, sám povedal, uh, je o takú najprestížnejšiu eventovú značku v uh, slovenskom svete startupov. Je to najväčšie startupové podujatie, najväčšia startupová súťaž na Slovensku, uh, ktorú začalo uh, NeuLogy organizovať v roku 2012 uh, a postupne sa z toho z malej súťaže uh, stala keby veľká prestížna značka, uh, tie finále bývajú v najväčších a najprestížnejších sálach v divadlách, bolo to v Istropolise ešte, ešte keď stál. A v jednom momente akoby e, vývoja toho ekosystému e, dá sa povedať, že startupovci rozhýbali ten svet startupov. Spopularizovali slovo startup a zároveň pomáhali, inšpirovali mladých podnikateľov a podnikateľky, aby sa nebali ísť do podnikania. No a Uh, v posledných rokoch tá súťaž nebola organizovaná a my sme sa rozhodli uh, aj po, by som povedal, tlaku, uh, tlaku ekosystému to znovu začať organizovať a preto sme tu a teraz a chystáme uh, ročník 2024. No, povedzte možno, že, uh, ako to bude celé prebiehať a ako sa vôbec uh, firmy a startupy do toho môžu prihlásiť? Uh -huh. Uh, tak uh, Startup Awards nie je len o tom jednom evente, o tom finálovom uh, slávnostnom uh, večeri, uh, ktorý bude 21. novembra, ale je to vlastne taký súbor uh, aktivít, uh, ktoré prebiehajú počas celého roka. My sme mali tie Kickoffy 3, boli v Bratislave, v Košiciach a už spomínané Banskej Bystrici. A od minulého týždňa sa otvorila registrácia pre startupy, ktoré sa chcú prihlásiť do Startup Awards, um, ktorá bude prebiehať do 15. oktobra. Takže týmto všetkých nádejných podnikateľov a podnikateľky, startupistov a startupistky pozývame, aby išli na stránku startupawards.sk alebo sask.sk alebo sledovali naše sociálne médiá a vyplnili jednoduchú prihlášku a, a prihlásili sa do súťaže. My z tých, ktorí sa prihlásia, vyberieme 20 až 25 semifinalistov, ktorí sa zúčastnia bootcampu. To je taký intenzívny tréningový víkendový program, ktorý organizujeme mimo Bratislavy, bude to v Xbioniku. A tam ich budeme od piatku do nedele podrobovať vlastne takému takej skrutine mentorov, expertov, ľudia z prost ľudí z prostredí VC fondov zo zahraničia, zo Slovenska, z Čiech, z okolitých krajín a budeme pracovať na tom, aby sa dostali do finále, lebo ten bootcamp sa vlastne ukončí takým semifinále, kde z tých 20 až 25 zúčastnených vyberieme 12, ktorí sa zúčastnia toho veľkého finále v novembri. A počas toho bootcampu im vlastne budeme pomáhať cez mentoringy, cez workshopy a cez rozhovory s tými ľuďmi, ktorí tam budú zúčastnení, teda s tými expertmi, zlepšovať ich prejav, zlepšovať ich stratégiu, zlepšovať ich prezentáciu toho produktu alebo služby. Že bude to veľmi intenzívne a všetci sa na to veľmi tešíme, lebo je to fakt makačka. Je to sú to um, hodiny strávené nad prácou do rána. A, takže tam si určite neoddychnú, ale pre všetkých to bude jeden úžasný zážitok a, a veľa sa tam a, naučia a veľa sa tam a, dozvedia o sebe, možno čo ešte ani mm -hmm. netušili. Takže... Ja by som možno ešte trošku išiel na začiatok a že čo sú to vlastne startupy alebo aké firmy sa tam môžu prihlásiť, lebo je to akoby dosť široký pojem a väčšina ľudí si predstaví, že to je nejaká super technológia, ktorú mám vymyslenú. A vy to si máte rozdelené do niekoľkých kategórií, že e, vieme úplne takto principiálne si to pomenovať, kto každý tam môže byť. Máme jednoduché kritéria. Hľadáme firmu, ktorá má aspoň jedného slovenského zakladateľa alebo zakladateľku. To znamená, že tá firma môže byť založená aj v zahraničí. Nemusí to byť len slovenská firma. Dôležitý je ten slovenský zakladateľ alebo zakladateľka a, um, a hodnotu kapitálu, ktorú majú investovanú vo firme, je maximálne 1 milión, teda nemôžu mať vyššiu investíciu. Um, no čo sa týka uh, tých kategórií, to možno Peťo povedz ty? Áno, uh, hľadáme firmy v štyroch kategóriách. Uh, digital, spoločnosť, veda a umenia a dizajn. Uh, tak to sú v podstate štyri kategórie, ktoré sú s nami takmer od začiatku Startup Awards. Uh, a sú pomerne stále všeobecné, že, že nelimitujeme tým zásadne to, to, to rozmedzi startupov, ktoré, ktoré sa, môžu hlásiť, no, ale hľadáme inovatívne firmy. Čiže hľadáme firmy, ktoré prichádzajú s nejakým inovatívnym produktom, službou uh, alebo procesom, prípadne s nejakým inovatívnym biznis modelom. Uh, a to sú ako keby základné, základné kritéria, uh, ktoré, ktoré sa snažíme nájsť uh, v, tých, v tých firmách. Uh -huh. A uh, teda, aj ja splňam a som v tej jednej kategórii, možno viete aj povedať, že v ktorých kategóriách máte najviac a ktorých najmenej, aby sme dali nejaký typ, že čo by mysleli do toho 15. oktobra ešte? Digitália je asi taká, taká kategória, kde... Zvyčajne e, máme najviac. Historicky, historicky najviac prihášok je pochopiteľne, lebo tam idú všetky B2B SaaS veci... Uh, AI, uh, teraz pred tým, že teda, teda je taká masívna vlna posledné, posledné dva roky uh, AI, tak tá môže byť v zásade v akejkoľvek kategórii, hej, že to je tak akoby horizontálna téma. Uh, tiež máme pomerne veľa prínašok spoločnosť, čiže to sú impektové uh, firmy, uh, ktoré tvoria buď pozitívny spoločenský dopad, alebo sú to firmy v zdravotníctve, uh, environmentálnych technológiách. Uh, no ale možno budeme prekvapení tento rok. <súdňujú> Tak ja držím palce v všetkých kategóriách, lebo každá jedna je svojím spôsobom zaujímavá. A možno ešte k tej konkrétnej prihláške, že ako to prebieha, ten proces, treba tam už posielať nejaké ja neviem, finančné výkazy alebo, alebo nejaké prezentácie, treba platiť nejaký poplatok, čo to všetko obnáša. Uh -huh. Určite žiadny poplatok uh, netreba nikomu platiť. Uh, je potrebné ísť na stránku startupworks.sk, uh, kde je odkaz na... Uh, formulár na platforme F6S, kde sú otázky, na ktoré treba zodpovedať. Niektoré sú s takými predvolenými odpovediami, čiže zaujíma nás veľkosť firmy, zaujíma nás povedzme nejaké majetkové rozdelenie, zaujíma nás stručný popis produktu alebo služby, zaujíma nás motivácia tých fundrov, to je veľmi dôležité. No a priložiť je potrebné samozrejme pitch deck, to znamená tá prezentácia firmy, respektíve produktu a služby v PowerPointovej prezentácii. Dobre, a potom ako to prebieha? Je nejaká porota, ktorá, ktorá vyberá? Alebo... Áno, to prihlasovanie sa ukončuje 15. oktobra. Ten taký prvý filter, to znamená z longlistu všetkých prihlásených, vyberieme my v týme plus vybraní akoby externí hodnotitelia. Vyberieme tých 20 až 25 semifinalistov, ktorú postupia do bootcampu. A na tom samotnom bootcampe potom vyberajú finalistov všetci mentori, ktorí sa bootcampu zúčastnia, čiže ide zhruba o 30 až 35 vysičkárov, expertov, exitovaných podnikateľov, čiže je to maximálne zobjektivizované. Mm -hmm. A teda na ten finálový večer sa dostane koľko tých 10 plus minus? 12. 12, 12 finalistov. Čiže máme tak. 4 kategórie a do každej kategórie pôjdu traja finalisti. Mm -hmm. Ako prebieha ten, ten gala večer? Že je to len nejaká, nejaká koktejlová party? Či je tam aj nejaká práca? Áno, nie, nie, je tam veľa práce. <laughs> <laughs> teda nielen na strane organizátorov, ale na strane tých, tých súťažiacich. Startupovci si nepredstavujme ako tí, ktorí to nevideli v televízii, alebo neboli na tom, na tom finále v minulosti, ako odovzdávanie cien. Je to vyslovene ako keby súťaž na mieste. To znamená, že tí tie firmy alebo tí zástupcovia firiem prezentujú vo formáte 4 minúty prezentácia, 3 minúty otázky a odpovede od investorov a až na základe týchto prezentácií sa ta jury rozhodne, kto vyhrá v jednotlivej kategórii. Hej. Čiže, čiže tam sa to deje a tam niekto môže zlyhať alebo naopak vystreliť e, -tou, e, tou prezentáciou. Čiže v tom je to zaujímavé, že, že nie je to len koktejlová party, to samozrejme nasleduje ale je to hlavne o tom napätí, vzrušení, ktoré, ktoré ide z tých prezentácií spovia. Ja ešte doplním, uh, Peťa, že tí investori, ktorí budú stať v porote uh, na pódiu uh, toho 21. novembra, tieto startupy predtým neuvidia. Oni vôbec nebudú vedieť, uh, kto tam je, nebudú mať od nich informácie, tí na bootcampe nebudú. Mm. Čiže uh, naozaj ten uh, finálový večer rozhodne, o tom, kto bude víťaz v každej kategórii. A budú to mať veľmi ťažké, lebo v porote máme už teraz prislúbené úžasné mená. Neviem, ja či to budeme prezrádzať. Nie, ešte to neprezradíme. Nie, nemôžem. Dostala nie, nie. Mám to zakázané. Ale budú to naozaj, že top investóri slovenskí, alebo teraz zo slovenského českého prostredia, na čo sa veľmi tešíme, lebo oni sa tiež veľmi tešia a hneď nám prislúbili účasť. Takže tie startupy dostanú aj v podstate možnosť prezentovať sa a okrem toho, že v tých stoličkách porodcov budú tí štyria, desiatky investorov budú sedieť aj v hľadisku. Keď sme sa na začiatku rozprávali o tom, že teda na Slovensku je povedzme, nazývame to trošku taká investičná zima alebo kapitálová zima, lebo je tu menej tých prostriedkov zo slovenských fondov, ale tie zahraničné fondy, dobré zahraničné fondy sa vždy pozerajú po tých príležitostiach aj mimo toho svojho pôsobiska, svojej krajiny. Čiže tí investori veľmi radi navštevujú takéto podujatia, o to viac, keď sú to prestížne podujatia a Startup Awards, ako sme hovorili, je naozaj najväčšie a najprestížnejšie tu na Slovensku. Takže už teraz sa nám hlásia, už teraz vieme, že tam chcú prísť, už teraz pre nich máme miesto v tom hľadisku. Takže a povedzme aj startup, ktorý nevyhrá kategóriu, ale si ho tam môže všimnúť a nejaký investor a osloví ho um, a, a, je to. Môže byť ruka v rukave. Ale... To je možno aj zaujímavé, že, že, čo teda sa deje potom, keď e, ja vyhrám e, tú danú svoju kategóriu, vyhrám teda Startup Awards, budem, neviem, či Startupista roka, alebo ako, ako sa to nazýva, e, prejde aj koktejlová party, ale potom príde akoby realita. Čo čaká toho Startupistu e, v tej realite? Dostane cash? E, čo? sú uh, také dve hlavné, dva hlavné benefity uh, pre startupy, ktoré, nielen ktoré vyhrajú, ale ktoré sú, sú na pódiu. Prvý benefit je ten taký marketingovo pr hej, že tým, že uh, je to taká veľká akcia, bude uh, to prenášané uh, na dajto, uh, čiže fakt sa to dostane, že do celého Slovenska, tak ten, ten popularizačný alebo marketingový, marketingový hodnota je obrovská. A druhá vec, čo a teraz už len tí výťazí e, získajú, e, je trip do Silicon Valley. E, tento, e, toto rozhodnutie alebo tento plán sme, e, sme urobili v spolupráci s, so Slovakmi, e, ktorí práve pôsobia v Silicon Valley ako investóri, ako startupisti e, a v spolupráci s nimi pripravujeme cestu pre tých výťazov e, do, do Silicon Valley, čiže tam je ako keby obrovská. Obrovská, obrovský prínos v, v možno potenciálnych zákazníkoch, potenciálnych investoroch. A veríme, že im to zmení život. Takže akoby nejakú konkrétnu sumu peňazí, ktorú keď tam dôjdu, tak nemajú garantovanú, hej? Že, nemajú garantovanú. Spomenúť? Nie, ale zvyšujeme im pomerne radikálne šance na, na to, že budú vedieť narejzovať peniaze tým, že, že je tam množstvo investorov. Ja uh -huh. historicky historicky veľa investícií sa, sa, udialo po bootcampe, teda tam sa tie, tie tí investori spojili s tými foundrami a potom, potom, potom finále, takže, takže my nás chváľa, keby nechceme garantovať žiadnu investíciu, lebo aj vysička prirodzene sú ako keby reluktantné, že oni môžu povedať, že áno, že investujeme 300 tisíc, ale vo finále je to na tej konkrétnej dohode a nechceme ísť do niečoho, že že sľúbime a potom sa náhodou nedohodnú a e, skončí, to, skončí, to, nikde. Čiže e, sme takým keby významným facilitátorom tej investície, ale negarantujeme. Ja si asi aj o podstatnejšie, že akoby e, tá výhra nie je nejaká nejaký obnos peňazí, ale je to práve, práve tie kontakty a práve tá skupina ľudí, ktorú vedia spoznať a ktorá vie ich posunúť oveľa ďalej, lebo ako to ja vnímam z môjho pohľadu, že tých peňazí je stále dosť a stále sa nájdú, ak ten, ak ten projekt má zmysel, ale horšie sú tie kontakty a tá prezentácia možno toho daného zakladateľa tej firmy. A tak to chápem, alebo tak som to navnímal, že práve tento bootcamp celý, potom ten gala večer ich môže ostreľať v týchto prezentačných schopnostiach, a potom uh, ďalej akoby, ich spájať s ľuďmi. Ja ešte a, možno doplním, že ne? túto cestu do Silicon Valley sme konzultovali aj s tými osobami, ktoré sú najpovolanejšie a to sú naši um, bývalí účastníci, finalisti a výhercovia z uh, historických ročníkov Startup Awards. Um, a keď sme um, v podstate, keď počas toho, ako sme nastavovali um, toto znovuzrodenie Startup Awards, tak sme v podstate sa pýtali na každý ten aspekt, čo sme historicky robili, či znova to ideme takto robiť, mm -hmm. alebo ideme to zmeniť. A pýtali sme sa tých najpovolanejších, než my sme si to od stola povedali. No a tam za nich jednoznačne tá hodnota tej výhry bol ten, ten výlet do, do Silicon Valley, ktorým v podstate môžu získať naozaj niečo, čo sa nedá a nejakými peniazmi a toto zo Slovenska, keď nemá človek tie kontakty. To znamená, že my im tie kontakty poskytneme. A poskytnú im to opäť tí najpovolanejší Slováci, ktorí sú úspešní a v tom Silicon Valley, s ktorým sme tiež v úzkom kontakte a v častom spojení. A oni chcú veľmi pomôcť. A takáto pomocná ruka v týchto začiatkoch je na nezaplatenie. A my sme veľmi radi, že vlastne tým touto platformou, týmto, alebo Startup Awards, takéto niečo vieme urobiť a poskytnúť. Verím, že potom aj prinesiete nejaké zábery z backstage, že ako to tam prebiehalo celé v tej Amerike. Viete aj nejaký termín, že kedy CCA pôjdete, alebo zatiaľ je to v pláne? Tak veríme, že to bude v tom prvom kvartali 2025, mm. najnieskôr to musí byť, samozrejme, áno. Chystáme, chystáme inak uh, takú zaujímavú vec, že že mal by s tými týmami byť vyslaný aj štáb e, s kamerou, čiže <laughs> detaily neprezrádzame, ale e, to je ida. Hey, super, tak to sa tešíme. Budeme, budeme sledovať, followovať e, a followujte aj vy poslucháči Startup Awards, či už na Instagrame alebo iných sociálnych sieťach. A e, mňa ešte zaujalo, ty si vravela, že ste v kontakte s ľuďmi, ktorí už toto absolvovali, prípadne vyhrali alebo boli finalisti, že vieš aj konkretizovať e, nejaké značky alebo firmy, ktoré my poznáme a akože s týmto si prešli a v dnešnej dobe sú to úspešné firmy možno už exitnuté? Tak asi uh, tí najznámejší, uh, m, ktorých teda by som spomenula a Peťo ma doplní, uh, Martin Basila zo Senzoneo, uh, Palo Čekan z Multiplex DX, uh, Andrej Dula uh, z Resteku, uh, Peťo Komorník zo Slajda uh, a ďalší. Capturing Reality, uh, Pride uh, Cloud Talk boli v Bootcampe. Čiže uh, fakt, že mnoho, mnoho uh, tých najznámejších startupových značiek uh, zo Slovenska. Ma, dorobili sme sa aj takú štatistiku v spolupráci s, s investormi, že uh, keď sme počítali, že koľko startupov sa zúčastnilo Bootcampu, tak je to cez 150. Mm -hmm. uh, Nareizovali viac ako 350 miliónov eur spoločne a ich trhová hodnota, teda valuácia je niekde v rozmedzi 1 až 2 miliard eur. Hej. Čiže sú to akoby obrovské sumy. Samozrejme, nie všetko je to vďaka Startup Awards, ale, ale akoby sme presvedčení, že Startup Awards je, bola jeden, jedna súčiastka toho veľkého puzzle rastu tých firiem. Dobre, a možno vy máte také celkom zaujímavé insighty alebo ne, pohľady z tej druhej strany, že ako to je za oponou, že viete dať aj konkrétne nejaké typy, že ako by tie startupy mohli zaujať tú porotu a na čo, si, na čo si možno dávať pozor? Tak v prvom rade musia mať niečo, čo vedia, že funguje. To znamená, že majú riešenie, ktoré pomáha vyriešiť problém niekoho konkrétneho, kto je za to ochotný zaplatiť. Tak by som to jednoducho povedala. Čiže je dôležité, aby vedeli porotu presvedčiť, že našli to spojenie s trhom. Našli, majú ten produkt, ktorý má nejaký trh, nejaký objem trhu, ktorý ten produkt alebo službu chce kúpiť. Druhým dôležitým aspektom je sila týmu. Toto je hlavne v tých začiatkoch investori investujú najmä do týmu, lebo ten produkt je mnohokrát v začiatkoch, mnohokrát je ešte nedokončený, tá cesta toho dokončenia produktu je, je dlhá, ale ten tým je tam od začiatku a ten tým musí byť pripravený aj na to, že dobre, tento produkt teraz takto, ako sme si ho predstavili, nefunguje, celé to poďme zmeniť a ten tým sa musí tomu prispôsobiť. Čiže tí investori, alebo teda aj tá porota bude pozerať na to, či ten tým je schopný urobiť to, čo ukazuje, to, čo prezentuje. Takže akoby jednak ten produkt, ktorý už reálne dosahuje nejaké výsledky a zároveň aj ten nejaký ľudský potenciál a talent, ktorý v tom startupe danom je, to sú dve kľúčové veci za teba, hej? Ešte doplním k tomu talentu, že kredibilita tých founderov je strašne dôležitá, že prečo oni sa rozhodli riešiť problém, ktorý riešia. Majú nejakú domenovú expertízu, niečo si zažili v tom sektore a prišli na ten problém, ktoré, ktoré firmy majú, prišli na ten ako keby gap, na, ten, na, ten, na tú medzeru, ktorá je nezaplnená a majú niečo, čo tých zákazníkov zaujme raz, nielen raz, teda, ale opakovane a vedia, vedia teda expandovať, čiže toto je veľmi dôležité, že kvalitní ľudia s kredibilitou v danom sektore alebo v danom probléme. Takže spomínali ste napríklad Pavla Čekama, takže ten kredit jeho, že je výskumník a v zásade prepojil to nejakú technológiu s tou vedeckou činnosťou, to je ten kredit, hej? Samozrejme, on, on, on je akoby špičkový vedec, ktorý uh, pracoval, uh, robil výskum na Islande, robil výskum na Rockefellerovej univerzite, na National Cancer Institute v, v Washingtone, uh, čiže to je akoby on je krásny príklad toho že má neuveriteľnú domenovú expertízu, že, že vie, že čo, čo, ako keby je potrebné. Zároveň má, z toho výskumu vyplývala, vyplývala, nejaký diagnostický nástroj alebo metóda, ktorú chcel rozvíjať a, a sa do toho pustil. pustil sa do toho akoby komerčne s, s dvoma foundrami. No a je tu a verím, že s potenciálom byť jednorožec tak mu držíme palce a nielen jemu, ale aj ostatným startupistom. A ešte z tej druhej strany, že povedzte, čo je za vás úplne ako, že prešlap, čo by sa nemalo stať na tom, či už na tom bootcampe, alebo na gala večere, máte nejakú možno... Takže jednu vec, že na čo si dať pozor, že možno čo nepovedať. Alebo tak. Tak je veľa vecí, na ktoré si treba dať pozor. Um tak spomeniem možno uh, určite nehovoriť, ja nemám žiadnu konkurenciu, neexistuje, som jediný na svete, čo to robí. Hej, to všetci uh, investori hneď ho pošlu za dvere, tam je to naozaj drsné, čo sa týka tej spätnej väzby, ale to je to úžasné a cenné. Uh, treba hovoriť pravdu, uh, netreba si vymýšľať, uh, pretože na to investori veľmi rýchlo prídu, oni si to vedia overiť um, a takisto um, akoby tú domenovú expertízu majú, keďže tých startupov, ktoré oni vidia, sú stovky, takže vedia to porovnať. Čiže treba byť autentický a treba hovoriť naozaj to, ako to je a, a príjmať tie informácie ako niečo, čo ten startup posunie. Čiže určite nie hádať sa s investorom a presviečať nikoho, lebo o tom to nie ide. O to, aby nazbierali čo najviac informácií, aby to vedeli použiť. Pretože tí investori vedia aj nasmerovať niekde majú majú naozaj skúsenosti, roky skúsenosti so stovkami startupov, takže treba to prijať. Tajný tip dám uh, pre poslucháčov, ktoré počúvajú podcast, že, ktorí sa dostanú na to buď do bootcampu, alebo do finále je, že uh, niekedy strategické nedať do tej prezentácie úplne všetko. A nenabíť to, že informáciami, mm -hmm. ktoré uh, tú, tú porotu uh, úplne akoby omráčia... Uh, ale predvídať otázky poroty a niečo si nechať na nejaký backup slide a potom uh, keď príde tá po nejakej návnade nejaká otázka od poroty, tak ukázať ten backup slide a vtedy ukážete, že ste maximálne pripravení a úplne odzbrojite, uh, odzbrojite všetkých, že toto by som odporúčal. Že nevyložiť všetky na, karty na, na porotu hneď na začiatku, keď sa postavím na pódiu. To je inak veľmi dobrý tip. A ja len poviem, že dneska sa rozprávame s Eou Šimekovou a s Petrom Kolesárom, ktorí sú organizátori jedného z najprestížnejších, respektíve asi aj na Slovensku najprestížnejších podujatí startupových a inovačných na Slovensku, teda Startup Awards Slovensko. A bude sa konať už 21. novembra a prihlášku s vašimi nápadmi posielate teda do 15. oktobra. A ja len poviem ešte jednu vec, že na našom Instagrame na rovinu online nám prebieha súťaž o krásnu knižku telo v 21. storočí eh, od Michala Červeného a Milána Sedliaka, takže sledujte aj na rovinu, zapojte sa a, a napíšte, či ste teda sa prihlasili a či ste to stihli celé. Dobre, a keď sa teda eh, pozriem na tú celú organizáciu a budovanie jednak tej značky, potom organizovanie toho podujatia, že to si akoby eh, môžem predstaviť tak, že to zabera relatívne dosť času, eh, hlavne teda aj pre vás, Prečo to vlastne robíte? Čo je, čo je tá vaša vízia, možno? Uh, vízia Startup Awards je uh, rozpodnikať Slovensko. Uh, je to rozložené do takých troch vecí, alebo troch uh, častí uh, tej misie. Prvá vec je, že zviditeľniť najperspektívnejšie slovenské startupy pred celým Slovenskom, uh, pomôcť im zorientovať sa uh, vo svete biznisu a investícií praktickými radami a praktickými návodmi. A tretia vec je inšpirovať. Inšpirovať mladých ľudí, ale nielen mladých ľudí, aby sa nebali ísť do ambicióznych projektov, ktoré môžu zmeniť ich komunitu, mesto a niektoré vynimočné produkty, služby, projekty vedia aj, aj zmeniť svet. Čiže dodať ľuďom odvahu. Uh -huh. A uh, to je akoby... Nejaká, nejaká vízia Startup Awards ako takého, nejaké organizácie, značky. Čo je možno tvoja osobná vízia v tomto celom a možno aj ten tvoj príbeh by si mohol, mohol trošku približiť, že ako si sa ty dostal k startupom? Ja som akoby veľkým fanúšikom, alebo veľmi mi záleží na, na iniciatíve a na podnikavosti. Že ak by som mal identifikovať jednu vec, ktorá vie zmeniť Slovensko, tak je to podpora podnikavosti. A to sú tie zručnosti, ktoré si budúcnosť vyžaduje od, od mladých ľudí. Kritické myslenie, práca v skupine, kreatíva, analytické premyšľanie, iniciatíva, to sú, to sú všetko akoby zručnosti 21. storočia, ktoré sú v tej podnikavosti nejakým spôsobom pretavené. A podnikavosť nie je len o podnikaní, hej, to je veľmi dôležité povedať, je to o pretavovaní nápadov v činy. A ak toto vieme podporiť na Slovensku v nejakej masovejšej mierke, tak zmeníme Slovensko. Zmeníme typy firiem, ktoré na Slovensku vidíme. Vieme zmeniť postupne aj štruktúru ekonomiky, ktorá nie je založená na veľkých, veľkých výrobných firmách, ale je založená aj na technologických firmách, firmách s vysokou pridanou hodnotou. A teda v rýchlosti sa vrátim, že ako som sa k tomu dostal. Možno tak... len, sorry, ti do toho skočím, ale rovno mi napadá jedna taká otvorenejšia otázka, že bol si v Amerike, bol si aj v Izraeli, pôsobil si ako ekonomický diplomat. Že vieme to robiť my ako Slováci? Učíme sa to robiť. My nemôžeme čakať, že sa to naučíme robiť zo dňa na deň. Ale Izrael je celkom dobrý príklady, keď nevieme to proste jednak jedné preniesť na Slovensko, ale ešte v 80-tych -80 rokoch Izrael bola pomerne akoby zaostala agrárna, uh, agrárna krajina, ktorá vďaka mnohým veciam, ale jedným z tých dôležitých faktorov bola práve podpora technologického podnikania, podpora talentu a podpora podnikavosti. Vďaka tomuto uh, je teraz Izrael startup start nation, hej, startupová start krajina. Uh, čiže uh, sme v procese, sme v procese, musíme do toho investovať veľa ľudského kapitálu, uh, ideálne aj veľa verejného kapitálu, aby sme zmenili, ako sa učíme na školách od škôlky po vysoké školy a potom vieme ten lievik uh, od nápadu po uh, jednorožca uh, rozširovať postupne, aby sme videli viac uh, úspešných technologických firiem, ako je to napríklad v Estonsku. Uh, tie pobaltské krajiny, to je veľmi zaujímavý príklad a myslím si, že aj taký ako by možno trošku bližší k nám ako uh, krajine Slovensko, ktorá takisto mala nejakú históriu sovietského zväzu a tak ďalej. Ale nechcem k tomu, chcel som ešte sa uh, spýtať k tomu, že mal si podcast s Mišom Trubanom a tam ste sa uh, bavili celkovo o vzdelávaní a šk reforme školstva. Je to akoby dosť zložitá téma, to by sme potrebovali si ešte ďalších, ďalšiu minisériu podcastov o tomto, ale mali ste tam takú zaujímavú vec, že hekovanie vzdelávania podarilo sa vám nejak v tomto pohnúť, ako vy hekujete vzdelávanie na Slovensku? Hekovanie vzdelávania je taká akoby skrátka, hej, že my tvrdíme, že náš vzdelávací systém treba reformať z dlhodobého hľadiska, ale netreba čakať na to, kým tá reforma príde, ale treba robiť malé kroky v tom, aby sme v študentov v rôznych častiach toho vzdelávacieho cyklu vzdelávali k podnikavosti a k tej iniciatíve, aby sa nebali pozerať na problémy okolo seba a pretávať to v nejakú akciu. My konkrétne máme niekoľko programov na podporu podnikavosti. V Košiciach sme mali program z, z Univerzitou Pála Jozefa Šafárika, Technickou univerzitou za podpory slovenskej sporiteľne, ktorý bol špecificky určený na podporu podnikavosti študentov. Challenger Ideator. Teraz robíme spolupráci s ESETom program pre vedcov a vedkine, kde sa snažíme zobrať tých najaktívnejších vedcov a pomôcť im nadobudnúť zručnosti, ktoré im pomôžu komercionalizovať ten výskum. Čiže pracujeme s rôznymi cieľovkami na to, aby sme uh, ich koby, um, zlepšili zručnosti, uh, zručnosti podnikavosti, aby v nejakej fáze, možno veľmi rýchle, ale možno trošku vzdialenejšej, vedeli uh, vytvoriť projekty komerčné alebo nekomerčné s nejakým dopadom, uh, ktoré budú Uh, mať jakoby, potenciál uh, sa uchytiť. Čiže to je to hekovanie, to sú, to sú jakoby, súbor iniciatív v rôznych častiach vzdelávacieho cyklu, ktorý postupne mení uh, študentov, uh, učiteľov a samozrejme nerobíme to len my, robí to množstvo iných iniciatív na rôznych stupňoch školstva. Spomeniem, dá sa to, spomeniem budúcnosť inak, uh, junior achievement, rozbehni sa, že že treba vo všeobecnosti podporovať tieto iniciatívy, lebo to sú tie akoby heky, ktoré, uh, ktoré nám pomôžu sa posunúť v tom vzdialení. Uh -huh. Vnímam to akoby aj nejaké zapojenie takého neziskového uh, sektoru, ktoré celkom akoby má ťažké obdobie momentálne, tak ja verím, že sa to celé udá na pravú mieru a že práve takéto hekovania a podpory nejakých lokálnych skupín, hlavne v tých regiónoch, lebo nie všetko sa deje len v tých hlavných mestách, ale, ale práve tie regióny sú veľmi dôležité. A Eva, ty možno povedz, aká bola tvoja cesta a prečo si sa na ňu vydala? No, ja som sa v minulosti venovala v podstate pomáhaniu Startupom, kedy ešte slovo startup sa nepoužívalo, vlastne za nami chodili, teraz by sme povedali, že technicky založení foundry, ktorí mali už povedzme aj nejaký MVP, teda nejaký minimálny produkt, ktorý fungoval, ale vôbec nevedeli, ako si založiť firmu, mhm. ako si nastaviť financovanie, ako uhrádzať faktúry, ako si nastaviť účtovníctvo, ako si nastaviť nejakú právnickú štruktúru, ako podpísať term sheet a, a s týmto všetkým sme im my pomáhali. A, tých firiem, ktoré sme vlastne pomohli spolu založiť, bolo niekoľko a, a mňa to veľmi bavilo a vnímala som, že a, akú pomoc dávame tým foundrom. Oni sa to postupne samozrejme naučili, alebo si potom doplnili ten tým od tých expertov, keď už to postupne narastalo. Takže nejak tak prirodzene som sa začala potom venovať tomu konzultingu. A cez naše programy, ktoré robíme, ktoré aj Peťo spomínal, vidím, aké je to veľmi dôležité, keď toho foundera, alebo študenta, alebo toho mladého veca vieme nakopnúť. A nakopnúť tak, že mu pomôžeme získať nejakú expertízu, ktorú by si on ťažko hľadal, alebo dlho, alebo by to bolo drahé, alebo to vôbec nevie, že niečo také potrebuje. Čiže v tomto vnímam obrovskú hodnotu aj Startup Awards, konkrétne toho bootcampu, alebo aj, alebo aj toho pobytu na tom javisku. Vnímame aj z rozhovorov s finalistami, aj s vyhercami, ako, im to, ako ich to nakoplo, ako ten, ten pohľad do toho javiska, kde proste sú stovky ľudí, im zmenil naozaj život, že si uvedomili, že to dokážu. A ja som akoby šťastná, keď niečo takéto my vieme sprostredkovať cez tie naše programy. A dávame si na tom veľmi záležať, aby sme, aby sme ten zážitok um, ukázali a, a, a umožnili prežiť tým foundrom, lebo to nakopnutie potom znamená, že oni idú ďalej a, a roznášajú to nakopnutie ďalej, hej, že oni potom pomáhajú a vnímajú, ako to má hodnotu aj pre tých ďalších. No a druhá taká vec, ktorú vnímam, že pomáhame, je ten networking. Mňa strašne baví spájať, spájať um, partnerov. Um, ako keby um, v tomto Startup Wars mi ponúka, alebo aj nám ponúka úžasnú príležitosť, lebo sme sa tam stretli naozaj taká komunita ľudí, ktorým veľmi záleží na tom rozpodnikaní Slovenska. A či už sú to naši um, partneri, ktorí nás finančne podporujú od úplne samého začiatku, za čo sme im veľmi vďační, lebo bez nich by to samozrejme nešlo. Či už sú to komunitní partneri, ktorí, ktorých takisto spájame a chceme všetkých, ktorí čokoľvek robia v startupovom alebo inovačnom ekosystéme, aby sme zbudovali spoločne túto platformu. A opäť je to Startup Awards je niečo, kde vlastne je táto príležitosť aj pre ten networking samotný. A či už je to po, počas toho bootcampu, kde vznikajú aj nové príležitosti, nové priateľstva, nové partnerstva a takisto aj po samotných Startup Awards a na tom networkingu, na ktorý sa každý veľmi teší, lebo v ten večer bude na Startup Awards každý, kto niečo znamená v inovačnom a startupovom ekosystéme, takže kto si chce pokecať a stretnúť napríklad Peťa Komorníka, tak určite by tam mal byť. Takže akože taký aj celebritný budkem bude trošku, že, že vedia tie celebrity z prostredia startupov postretávať a to je možno zaujímavé, lebo bavili sme sa možno o nejakých príležitostiach, ktoré ako, ako Slovensko máme, že hlavne to vzdelávanie a podpora. Že myslíte si, že, že sú aj nejaké akoby veci, v ktorých sme že fakt dobrí alebo že čo vidíte na tých startupistoch a porovnate to dajme tomu s so zahraničím a že v čom akoby Slováci vynikajú, aby sme sa nebavili len čisto, že negatívne, ale, ale aj opačne. Tak my, my si vždy hovoríme, keď odpovedáme na takéto otázky, že tí naši startupisti sú dobrí, lebo sú schopní to urobiť napriek všetkému, čo sa tu deje. Napriek tomu, že tá no, akoby všeobecne podpora štátu Uh, tu systematicky chýba uh, za teda posledné roky, uh, ale tí naši foundry sú šikovní a teraz už uh, akoby máme aj tie úžasné vzory, uh, ktoré nám to dlho chýbali. Uh, vzory v zmysle exitovaných founderov, to znamená, ktorí predali uh, svoje firmy, ktoré vznikli tu na Slovensku so slovenskými ľuďmi, uh, vybudovali globálny produkt, uh, a dokázali uh, osloviť najväčších partnerov. Hej, spomením toho Peťa Komorníka, Slajdo, spomeniem Rastia Hlavača, uh, Majnit. Uh, a to sú ľudia, ktorí sa teraz venujú um, pomoci tomu ekosystému a rozdávajú ten svoj know-how mm. a ďalej. Je um, akoby veľmi, veľmi podstatné aj to, že keď uh, ten človek akoby us, vybuduje a, a zároveň možno aj potom predá ten úspešný biznis, takže asi dostáva uh, taký pocit v sebe, že potrebuje niečo vrátiť späť do tej spoločnosti. A ja vidno to, ja, ja mám niekoľko známych, ktorí či už pôsobili Silicon Valley alebo inde v zahraničí a čím sú so akoby starší, tým majú väčšiu potrebu sa vrátiť naspäť na Slovensko a, a pretaviť tie skúsenosti a odozdať ich ďalej. Tak ja verím, že, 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 že bude ich čoraz viac a čoraz viac úspešných firiem, lebo fakt si myslím, že... Slováci sú veľmi šikovní ľudia a veľmi vynaliezaví, niekedy až špekulatívni, ale to sú zase iní tí ľudí. Ale čo len, ako by tiež vidím porovnanie, možno to, že, že trošku seba, vedomia viacej, keby mali, tak by to odos pomohlo. No a viete mi možno ešte povedať, že vy ste ob, obidvaja partneri v konzultačnej spoločnosti Civita. Ako vyzerá možno váš deň mimo, teda Startup Awards, alebo že čomu sa venujete počas bežného dňa? Našou misiou v, v Civite je byť podporovateľom novej ekonomiky, hej, že to je, v angličtine to to znie lepšie, že catalyst for the new economy. A v podstate všetko, čo robíme, nejakým spôsobom podporuje budovanie podporuje budovanie novej ekonomiky. Čiže máme ak programy pre pre startupy, podpora podnikavosti, um, zastupujeme Európsky inštitút pre inovácie a technológie v rôznych sektoroch, vrátane mestskej mobility, zdravotníctva pomáhame s digitálnou transformáciou malým stredným podnikom, pomáhame získovať financovanie pre rôzne typy firiem, pomáhame výskumným inštitúciám, čiže na dennodennej báze, ako keby buď plánujeme projekty, dizajnujeme, alebo ich implementujeme v spolupráci s našim skvelým tímom. A najmä od septembra tá, tá jeseň je absolútne divoká, naše kalendáre teda tiež. A tak je lepšie, keď horia kalendáre, keď nehoria. <laughs> takže, Asi, ja. A, a pôsobíte na mňa tak, že, úplne, že ste all-in, čo sa týka startupov a celkovo tohto ekosystému. Že možno taká otázka mimo uh, tejto profesie, že čo sú také nejaké aktivity alebo, alebo veci, že mimo uh, profesionálneho života, čo vám pomáha si úplne že vyčistiť hlavu. Ja strašne milujem čítať, takže mne čistí hlavu čítanie, lebo keď čítam, tak... Uh, Fokusujem sa len na čítanie a celý svet okolo mňa proste neexistuje. Vieš dať nejaký typ na knihu, čo čítaš momentálne? Viesť, momentálne, momentálne čítam o bytkách dynastie Lancasterovcov a Jorkovcov, um, Biela kráľovná, takže um, Takže to je teraz môj typ. Knižky vlastne z, z týchto období alebo o kráľovnách a kráľovstvách ma veľmi bavia, ale samozrejme čítam aj knihy o... Uh, inováciách a o startupoch, samozrejme tie klasické. Um, a, a, a samozrejme šport. Myslím, že bez športu my sme celkovo, um, náš tím uh, je celkom športovo založený, takže to nám pomáha, myslím si, uh, spoločne prekonávať tieto náročné obdobia alebo naozaj, ako Peťo spomínal, že od septembra do decembra máme skoro každé dva týždne nejaký event, na ktorom proste treba byť, ktorý treba pripraviť, stretávania so startupmi, ktorí za nami prídu poradu, to je skoro každý deň, takže tú hlavu si treba naozaj prečistiť. Takže Čo tak. konkrétne behaš, alebo, ale máte aj nejaké, akože, piremné, e team buildingy športové, že jeden tým proti druhému a tak? Mali sme, máme, máme taký že športový challenge uh, raz, dvakrát do roka, kde sme rozdelení do týmov a zbierame body za uh, rôzne typy športov a to nás celkom vie vyhecovať. A sme pomerne, ako, musím povedať, že tým, ktorý veľa športuje vo všeobecnosti, aj beháva, pre mňa beh je tiež akoby trochu čistenie hlavy, ale to je dosť trápenie vo všeobecnosti. Ja som proste behám, <rý> ale, ale, ale proste trápim sa, ale budem behať. Tak ty si Košičan náhodou na košický maratón? Chystám sa na polmaratón, hej, už práve neviem koľko rokov za sebou. To je ten jeden polmaratón ročne, čo, čo zabehnem uh, a to ma donúti proste stať z postela a behať. Ale že úplne najviac si hlavu čistím pri golfe. To je ni, žiaden iný šport, ani činnosť ma nevie tak vypnúť mentálne ako golf tiež sa trápim dlhé roky, ale vôbec mi to nevadí. Ja vypínam. Ale ten golf je akoby veľmi zaujímavý. Ja som, ja som brigadoval na golfovom ihrisku. A na prvý pohľad to vyzerá ako taký šport, že kde v zásade je to jednoduché, človek nič nerobí, len, len loptičku a ide za ňou ale akoby celkovo cibrenie tej techniky je také náročné a ten fokus alebo sústredenie na ten jeden odpal je veľmi dobrý zdroj na to, že človek si úplne nemá priestor potom rozmýšľať nad nejakými inými vecami, lebo keď to porovnáme asi s behom, ty povedz, že keď beháš, tak roz, rozmýšľať, ale keď robíš golf, alebo ja neviem, tanec, alebo hoci čo iné, že je to, je to čisto, alebo no, <laughs> áno, tanec, áno, súhlasím. A to je taká moja tretia vášeň, len teda to sa nedá úplne hoci kedy tancovať, ale pritom tiež človek vypne, ale chcela som ešte doplniť k tomu golfu, že viem, že Peťo je vášnivý golfista, alebo teda má rád golf a zobral nás nedávno aj s kolegom naším, že nám teda predstaví ten golf a ukáže nám to a sa nám to strašne páčilo. Tiež som pochopila, že to není len, že tej loptičky, lebo proste koľko spätnej väzby som od neho dostala pri jednom odpale, ako mi to nešlo, čo sa mi zdalo, však, však trafím tú loptičku, ale naozaj, že to vypnutie bolo úžasné, aj to prostredie bolo úžasné, takže akože, chápem to už. Chápem. Tak ja vám prajem, aby ste e, znižovali handicapy, nielen v golfe, ale takisto aj v podnikateľskom prostredí na Slovensku. Povedzte, možno ešte máte nejaký odkaz e, na záver pre poslucháčov, e, nemusí byť len čisto z toho startupového prostredia, možno tak všeobecne. Možno k startupovovovom je ešte, ešte jedna taká myšlienka, lebo ono to vznikalo pred neviem, 13 rokmi, e, vtedy to bol e, projekt Nelogy, ako som spomínal aj tak Myška Kršková pri tom, pri tom stáli. A teraz e, vlastne bolo také zaujímavé sledovať, ako tá komunita posledné dva roky do nás pravidelne bušila, že, že prečo to nie, že obnovte to a to boli investori, verejný sektor, foundry ktorým chýbal proste jeden event, na ktorom by tá komunita sa zišla a ku ktorému aj tie startupy by by uh, smerovali. Druhý bod bol, že prečo sme to obnovili, boli, boli partnery. Uh, tiež za nami prišiel Slovenská sporiteľňa, uh, ktorí, ktorí nás tak pošťuchli, že počúvajte, že tak poďme to robiť, uh, lebo chýba to tu um, víza a ďalší. Uh, máme fakt, že veľké množstvo partnerov, ktorí uh, zdieľajú tú misiu, uh, misiu podpory podnikavosti čo je skvelá. A posledný bod, že prečo sa nám to podarilo obnoviť, bola taká ústretovosť a pochopenie Haberavis, ktorý vlastne bol vlastníkom licencie posledných pár rokov a tiež sme si sadli ako keby dohodli sme sa, že, že ideme to obnoviť a, a pochopili to a chceli vrátiť ten, ten event opäť na scénu a komunite. No my sme strašne radi, že, že tento rok to, to obnovujeme a a spolu s partnermi, komunitnými partnermi, že, že všetci môžu byť pritom a veríme, že sa nám podarí inšpirovať novú generáciu startupistov. Ja mám také dva odkazy. Jeden odkaz mám pre startupistov, ktorí si povedia, že a čo, nejdem strácať čas nejakou súťažou zase. Nie, to nie je strata času. Na bootcampe 100% vám zaručujem, že sa tam dozviete o sebe niečo nové, čo ste v živote nevedeli, aj čo sa týka vášho biznisu. Takže treba o to zabojovať. A druhý odkaz je pre ľudí, ktorí možno niekde v kutiku duše premýšľajú, o niečom, majú nejaký nápad a možno si poviem, mne sa to nikdy nepodarí, ja to predsa neviem, tak skúste prísť na Startup Awards alebo sledovať Startup Awards na Daito, ktoré bude hneď týždeň po tom 21. novembri a uvidíte, že ľudia, ktorí tam budú, boli tiež kedysi len s nejakým nápadom, ale dotiahli ho až na tie dosky toho divadla Pavla Orsaka vyjsť a že to isté sa môže podariť aj im. A my im v tom veľmi budeme držať palce. Viem, že už teraz to boli také punchline dve, ale že jednu vec som dostal dneska do schránky. To je citát od jedného foundera, ktorý bol na bootcampe pred neviem, šiestimi rokmi. Ríšo Malovič z Voyaglovnu, čo je fakt, že rýchlo rastúci, rastúci český startup, ktorý narezoval veľa peňazí a teraz sa mu darí. Uh, bol na bootcampe a on, on v, tom, v tom citáte o, o Startup Awards uh, povedal, že je to bol jeden z momentov, ktorý mu najviac zmenili život. A uh, on sa nedostal ani do finále, to bol bootcamp, kde spoznal Day One Capital, ktorí viedli investičné kolo potom. Uh, a v zásade bol, bol to ten zlomový moment pre ten startup a, a ak by si mal vybrať, či má postupiť do finále alebo má ísť na bootcamp, tak si vyberá bootcamp, lebo bootcamp mu zmenil život. Tak ja verím, že zmeníte čo najviac životov a, a spoločne aj vy, aj, aj, my, aj celkovo akoby tento ekosystém startupový, podnikateľský a nielen podnikateľský, lebo celkovo aj tí startupisti sa potom prenášajú alebo prelinajú do, do bežného života a má to fakt akože obrovský vplyv na celkovo Slovensko ako také a možno aj, aj, za hranice. Takže ďakujem vám veľmi pekne za veľmi silné myšlenky, nielen na záver, ale počas počas celého podcastu teda verím, že sa prihlási čo najviac účastníkov a že budete mať šťastnú ruku, ako aj vy, aj porota pri výbere tých startupov, ktoré potom myslím, že prerastú hranice Slovenska a budú úspešné aj, aj mimo. Takže ďakujem ešte raz. Mojimi dnešnými hostiami boli Eva Šimeková Ďakujem. A takisto Peter Kolesár. Ďakujem. Počúvali ste 125. epizódu podcastu na rovinu o podnikaní. Len pripomeniem, že Gala Večer sa koná 21. novembra a či už to budete pozerať naživo v priestoroch divadla Pavla Osaka Hviezdoslava alebo potom na Dajto, nechám už na vás. Ja vám veľmi pekne ďakujem. Moje meno je Erik Lakomi a taktiež ďakujem aj spoločnosti ProSite, že môžeme tvoriť rozhovory z biznisu, lifestyle, ale aj psychológie či vedy. Počujeme sa opäť čoskoro. Do poczcia.